na toto ideme. Unboxing, čo sme mali v darčeku. Ok, vínko, vodu. Minerálka. Energy. Yes, energy drink, ten čo sme chceli tam vonku si dať. Rúž. To je make-up? Rúž? Ó, super, ok. Mal som ten naopak. V pohode. A ešte čo sa tam nachádza? Nejaké vzorky. Fajne. Zistila som, že ja tu mám asi nejaké iné veci, takže ideme dať unboxing číslo 2. Takže mám to vínko. Asi také isté, to neviem. A podľa mňa áno. Voda, Royal, Klasická. energy drink, to si dám zajtra na telesnú, lebo mám 2 telesné po sebe. Veľa šťastia. Vyzerá to, že to máme Ty máš to isté. Toto sme boli zvedavé, Sklamanie. či máme také isté, ale nie, vieš čo. Toto je gloss a toto je barevná lip color. Takže máš aj Vyskúšaj. gloss, aj lip color. No teraz asi nie, lebo mám na sebe už. A to je všetko, ešte tie vzorky. Nejaké vzorky. Podkladá baza, to je super. Papa. Na 4 a miesto 3. Poriadne to premiešajte. Číslo 9 a miesto 22. Obrovská spontánna ráda. Neodolali sme a boli sme si kúpiť popcorn. A tebe to páčilo? Mne sa páčilo, odporúčame. Pretože to bola česká komédia. Ja pýtala, že čo bolo lepšie, či toto alebo život, tak... Určite, že toto. Áno. Čo klameš? Tak, aby nikto nevyhral. Mám to Fakt? Ja som to vždycky chcela skúsiť, že ja si myslím, že proste ja by som niečo vybrala. Nie, každý z týčach vyhral. Z ty? Ale ty nevieš, ktorý si ty Ty zrovna. kokos, kúpime si 101 lístkov a bude. A skúsime. Random sme tu prišli, už to podľa mňa ani akože malo by to byť zatvorené už. Niekto tu není, neviem čo to je, ale vytiahla by som si niečo takého plišaka. Že sa ani neudvihne, lebo to je ťažké a je to dobu nastavené. Ja si tiež myslím, že to vyzerá tak labilne, že to určite nefunguje, ale... Nehrajte automat. Prečo to začalo blikať? To keď si to chytila? Ja neviem. Zdrháme. Ale eurová krásna vianočná. 6 prudovku. Dáme to podľa vás. Dáme podľa vás tento. Okno zatvorené a hello, máme tu ďalší deň. Ja som akurát nachystaná, pretože idem na kompas, na natáčanie. Dneska som si dala nejakú takúto malú aktivitku do svojho dňa, aby som vyšla aj von, pretože od rána som iba strihla video a idem si ešte zhromažiť nejaké poznámky, aby som sa mohla učiť na moje 2 skúšky, ktoré ma čakajú. V pondelok mám skúšku z marketingu a v stredu mám skúšku z práva, takže super. Ja už neviem, ako to dopadne, ale keď toto dám, tak fake it tam za pre mňa. A ešte som sa rozhodla, že keďže som si už donesla tú nejakú vianočnú výzdobu, čo som spomínala v minulom vlogmase, takže si ju tu aj dám. Takže poďme na to. V prvom rade by som si mala dať preč asi tie tašky, že? Neviem, kam si ich dám, ale skúsme niečo vymyslieť. Mám svoju výzdobu, ale trošku je tam prach, takže trošku by som ho išla utrieť, aj keď tam zajtra bude zas, ale nech mám aspoň zo seba dobrý pocit. Tada! Akože celkom cute, ale aspoň na návodenie atmosféry na posledný týždeň, čo som tu za tento rok na intraku, môže byť takto, aby si to lepšie videli, som zhasla. Ešte túto tašku by trebalo niekam dať, že? Viete, že hore už mám celkom veľa vecí. Ešte som chcela opäť natočiť, ako si dám tento fixačný sprej, lebo som si ho ešte nedala. So let's do this! Ráda si ho dám veľa. Už som zabudla na to, aké to je super. Veľmi sa mi páči, cute. Minule som to nevedela veľmi posúdiť, či mi vydržal ten make-up celý večer, lebo sme išli ešte von. A to už bolo veľa aspektov na moju tvár, ale dneska to vyskúšam. Sice akože all night long na ňom píše, ale stay all night. Neviem, či má na moje dlhé noci. A viete, čo sa mi stalo s tým darčekom, z ktorého som sa tešila v minulom vlogu, že som si ho objednala? Už som to zaplatila, už som to objednala, nie? Tak som si bola istá, že to príde, tak som sa vytešovala neskutočne. A kto by čakal, že proste sa to pokazí? Normálne mi včera prišiel mail, že sa mi ospravedlňujú, ale že počas toho, ako stihli spracovať moju objednávku, sa
im ten parfém vypredal. A už ho tam nemajú ho ani na Notíne, nemajú ho nikde, takže celkom akože smutné. Rozmýšľam, čo si kúpim namiesto toho, úplne už som to zase celé premýšľala, že čo si teda vezmem, ale ešte si môžem kúpiť ten parfém, ale iný, ako keby, z tej istej rady, ale iný. Zobrala som si iba túto krátku vetrovku, aby sa mi nehodila čiapka a neviem, či to vibujem, ale budem si tvariť, že hej, lebo neviem, chceme vynosiť, keď som si ju kúpila. Fit check, I guess. Bye. Hello! Máme tu veľmi veľký špeciálny update. Dnes je už streda, ja som netočila pondelok, utorok kvôli tomu, aby som sa mohla učiť na skúšky. A už mám po skúškach, mala som 2 predtermíny a z marketingu som dostala Bčko a dnes som napísala právo a dostala som tiež Bčko. A už mi môže začať oficiálne Vianoce. A dneska ideme ešte za odmenu s kamarátkami do kina na filmu Vonka, kde hrá Timothée Chalamet a viete, že ja ho milujem, ja sa tam strašne teším. Bude to s dubbingom, čož ma celkom mrzí, lebo som chcela počuť Timothyho hlas normálne v tom, ale okej, ja sa veľmi teším, že tam hlavne za sebou. Áno, aj to je nové. Už som si objednala ten parfém ešte raz, inú radu ako keby toho parfému, ale zistila som, že nakoniec ten som chcela, lebo som si nakoniec objednala zlý, takže vlastne dobre, že mi zrušili tú objednávku. Bola som si tie parfémy vyskúšať ešte raz proste v predajni, že ktorý teda chcem. A nakoniec som si objednala ten dobrý, čo chcem, len nie s 30% zľavou, ale iba s 20% zľavou, ale nevadí. A objednala som už nejaké darčeky pre mamku, sestry a ocka, takže dúfam, že to všetko stihne prísť. Objednávala som to včera bolo 19. Dneska mi napísali, že už to dali prepravcovi, takže dúfam, že to príde do piatka. Čo som vám ešte chcela povedať, že neviem, že už mám spravené skúšky, mám objednané darčeky, dneska idem na Willyho vonku. Strašne sa teším, že už to mám za sebou, tieto 2 skúšky, proste toto bolo hlavné, čo som za tento rok mala mať. Môžem ísť spokojne domov, ja som hovorila, ja neprídem domov, kým nespravím skúšky. By som tu ostala na Vianoce, ale nie. Takže už iba jediným mojím problémom je, či mi stihnú prísť darčeky do Vianoc. We're here. Neviem, to je skôr aj na Dunu chcem ísť. Strašne sa teším. Tak si pozri. Takže hello, my sme zase v kine. Čakáme ešte na Emu, ktorá išla na vecko. A tak si napísala skúšky. Mám 2 Ačka, Počkej, ale Emu má Ačko. A ty máš Ačko? Nie. No nič, ideme vnútra, ideme sa napať. Kočka. Viete čo, najlepšia natierka je, že mandľová, ale nevidím ju tu. Ema, tu máš zemiaky. Ema nie je meso, tak aj tu máš zemiaky, Ema. Aj rýžu tu máš, pozri. Timothy. Zoberieme si do kabelky. Máte tu dozy? A ten typek pred 5 minútami. Hlavne si neberte nič do stály. Mne sa nepáči, že tu hrajú takú jazzovú hudbičku. Toto je zatiaľ moje prvé jedlo, ale ideme si zobrať všetko. Že druhý chod. Druhý, tak druhý? Tak už štvrtý podľa mňa. No povedz. Druhý chod podľa Kiki. Ale už nevládzame, takže už si ideme dať iba po jednej cestovinke. Som zvedavá, ako to chutí. Ty to bolo dobré. Za 90 € večer a my si dávame My si dávame takto po 2. Skromné. A ja si od nich iba takto odžíbnem. To je väčšie. Upsi. No, taký malinký Fú, kúsoček. neveľa som si dala. Veľa. V pohode. Si z toho ešte. Čo Tak robíš? počkej, ešte menej si dám. Tak stačí mi. No, to je dosť, akože. To si už prehnala, Kika. Ale fakt je dobrý. Čo robíš? Však si je. Ja som to zhodila. My sme tu reálne, že samé, chápete? Ja som nám vybavila. Ako som dievčatám povedala, tak dneska je to na mňa. V pohode, nech si dajú koľko chcú. A taktiež dneska som vám vybavila prázdne kino. Romantika. Skús. Počkaj. Kika, počujem, to nejde? Lebo sa musíš uvoľniť, Ema. Počkaj. Červenám sa, Kika. Asi nie si uvoľnená dostatočne, Ema. Však už chill, už si spravila skúšky. Mám 2 Ačka. No vidíš. Koľko som zdala omáčky, toľko by si v živote Ja som chcela toho úplne viac, ale nedala som to. Tento popcorn si vezmem, ten je ešte môj. Ema, dúfam, že si nikomu neobsadila miesto, akože sa hanby. Tak ja sa poviem, že som tvoja nová content creator. Sme skončili, bolo to po slovensky. To ma trošku mrzelo, lebo sme chceli počuť Timothyho spievať. Ale na konci bola jedna pesnička po anglicky. Ale bolo to super, bolo to úplne pekné, bolo to zlaté.